proste najfascinantnejšia vec z toho celého príbehu v jednom dne je, že Hospodin na počiatku zasľúbil, že ak pôjdeš, ak spravíš to, čo ti vravím, v tvojej sile zvíťazíš. Tie jedna vec, ktorá je istotne pravdivá, to je, že Gedeon v svojej sile nezvíťazil, keď jeden muž išiel na 450. Ale pán vedel, že ten, kto sa odáva do mojej ruky, jeho sila viac nie je len jeho sila. Ja ho naplňam svojou silou. Ja bojujem za neho. Ale prvom jednom myslel som zdať svoje sile, povedať, ja dám všetko od seba. Ja dám všetko od seba a potom sa Božie zasľúbenie vyplní aj v mojom živote. Prešli raz, keď som stál na tomto mieste, som hovoril o Božom zasľúbení, som hovoril o tom, že veraz my ľudia máme pocit, že pán meška so svojou odpovedou. Že pán meška so svojimi zasľúbeniami, že pán meška s tým, čo vieme, že sa má stáť v našom živote a sa nestalo. Veľa ľudí Božích a ľudí, ktorí zlíhali v službe Bohu, v Božom slove, mají ten pocit. A dnes by som chcel hovoriť o niečom v podobnom smere, v smere zasľúbenia, keď nám Boh dáva. Prečítam raz na počiatku úvodný text z 1. Mojžišovej, z 22. kapitoli. Šestnácty, sedemnácty, osemnácty verš. Prvá Mojžišova 22 od 16. verša. Môže postať buď sa slovo Božím. A Božie slovo hovorí. A riekol, na seba samého som prísahal, hovorí Hospodin, lebo preto, že si učinil túto vec a neodoprel si ani svojho syna, toho svojho jediného, požehnám, áno, požehnám ťa a rozmnožím tvoje semeno. Tak, že ho bude ako hviezd na nebi, čo do počtu je ako piesku, ktorý je na brehu mora. A tvoje semeno sedí bránu svojich nepriateľov. A v tvojom semene budú požehnaní všetky národy zeme, pretože si poslúchol na môj hlas. Telko z Božieho slova. Všetci veľmi dobre vieme príbeh o Abrahamovi. Všetci veľmi dobre vieme, že Abraham v svojom živote pred týmto sa našiel v situácii, keď myslel, že Boh meška 5 minút a z toho nastal Izmael alebo Ismael. Aj teraz Abraham, ktorý, ak pozeráme od počiatku jeho života, Abraham, jeho počiatok s Bohom je obraz toho, ako my počíname s Bohom. Boh povolal človeka, ktorý žil so svojou rodinou, svojej zemi, so svojím plemenom, absolútne nemal väze so živým Bohom. A Boh sa mu prihovoril, povedal, vyjdi z domu svojho otca a poď do zemi, ktorej ti ja ukážem. Abraham nahával svoj život, nahával svoju rodinu tuzemskú, nahával svoj spôsob života, nahával svoju istotu, nahával všetko, čo pozná a vykročuje na cestu za Bohom. Viete, to je to, čo myslí spraviť každý jeden z nás. Je to naše obrátenie od tohto sveta. Keď musíme všetkému, čo sme boli, všetkému, čo ako nás ľudia poznajú, musíme povedať, ja odchádzam. Ja mením svoj život. A keď sa ľudia začnú spýtať otázky, a kde ideš, a ako ty to budeš, a ako ty to môžeš, môžeme odpovedať len to istvo, čo Abraham. Abraham nevedel, kde ide, nevedel, kde je tá zem, nevedel, kedy do nej príde, ale vedel, že Boh zasľúbil. A je to život viery, ktorý žijeme my dneska. Abraham bol človek, ktorý mal zasľúbenie od Boha. Abraham je človek, ktorý mu Boh zasľúbil, že ho povedie do zemi, ktorá prečeká medom a mlieko. Abraham mal zasľúbenie, že bude mať synov a že celá zem bude požehnaná skrze neho. Abraham bol človek, ktorý nemal deti, ako čo vieme. A konečne, keď dostal syna, tak Boh ho znovu skúša. A vraj mu nech obetuje Izáka. Viete, ale posle tohto Abraham dostal znovu jeden sľub od Boha. A Boh mu hovorí, 17. verš, požehnám, áno, požehnám ťa, rozmnožím tvoje semeno tak, že ho bude ako hviezd na nebi, čo to počto je ako piesku, ktorý je na brehu mora. Zasľúbenie alebo sľub, že niekomu niečo splníte, je niečo, čo každý jedno z nás koristíme
Veraz každodenne. Veraz vám niekto sľúbi, že zajtra príde vám pomôcť pri vašich prácach. Sľúbi vám ten, koho navoláte v obchode, že do napozajtra vám dobaví to, prečo ste prišli, tú čiastku. Veraz vám povie priateľ, manžel, manželka, prídem o tretej, potom ti pomôžem. Nemôžem teraz, prídem pozdejšie. A my povieme, dobre, veríme. Ale sľubia, zasľúbenie od Boha, a ak fungujú na istý spôsob, majú často veľa väčší vplyv na náš každodenný život. Jeden človek, kazateľ, počul som jeho kázanie pred pár rokami a rozmýšľal som o tom, čo on povedal. On povedal, že ak máš sľub od Boha, tak si tehotný s tým sľubom. A viete, čo viac som o tom rozmýšľal, to viac to malo smysla. Viete, keď je žena tehotná, tak je to vidivo fyzicky na nej. Keď je tehotná, tak často nemôže jesť školu, ktorá jedla predtým. Často sa cíti inak, ako tí okolo nej. Prečo? Nevie ani sama veraz. Veď ak je niekto tehotný s Božím zasľúbením, tak tie Božie charakteristiky sa začnú zjavovať na ňom. A veraz ľudia na oko vidia, že je tá osoba inakša. Veraz na tom, čo sa ľudia rozprávajú, čo je všetkým smiešno, ty vieš, že tebe to nemôže byť smiešno, lebo ty si povolaný za vyššie veci od týchto. Veraz, keď vidíš, čím sa ľudia chovajú, čo vznášajú do svojho ducha, do svojej duše, ty vieš, že ty to nesmieš jesť. A to, čo si dril jedol, sa ti gadí. Keď si tehotný s Božím zasľúbením, tvoj život sa absolútne mení od toho bodu. Gedeon viac nikde nemohol byť človek, ktorý je najmenší v svojej rodine, ktorý je nikto a nič, ale mi te skováva sa a trocha kradne pšenicu. Od momentu, keď ho Boh povolal, Gedeon sa stal vodcom. Gedeon nikde viac sa nemohol navrátiť a byť nikto a nič. Jo, posle toho boju každý v Izraeli vedel, kto je Gedeon. Tak je to aj s nami. Veraz chceme počuť Boží hlas. Veraz chceme Božie zasľúbenia, ale nie sme vedomí, do ktorej miery nás to zmení. Abraham to zažil vo svojom živote. Abraham prešiel cez mnohé skúšky. Abraham dostal mnohé zasľúbenia sa splnili, ale Boh vie, že aj ďalej prídu situácie dní do Abrahamovho života, keď mu bude ťažko veriť, že to, čo Boh zasľúbil, sa zmení, sa stane. A preto Boh znovu opakuje posle skúšky s Izákom jeho obetovaním. Požehnám, áno, požehnám ťa a rozmnožím tvoje semeno. Takže ho bude ako hviezd na nebi, čo do počtu, a ako piesku. Teraz tieto príklady si berieme tak, že Boh ich použijú za to, že je to veľa piesku a je to veľa hviezd. Viete, ale ak sa zamyslíme nad tým, Boh použijú dva príklady skrz praktických dôvodov. Abraham žil na púšti. Abraham cez deň, keď bolo pekne, keď sa videlo. Piesok videl, kdekoľvek sa obzrel. Kdekoľvek sa pozrel, videl piesok. Keď ste tehotní s Božím zasľúbením, na čokoľvek kúknete okolo vás, to vás bude pripomínať na to. Boh sa o to postará. Abraham, kdekoľvek sa obrátil, kdekoľvek kúkol, v jeho najlepších dňach piesok bol všade okolo. A bol on opakovaný každý deň. Ako čo je tohto piesku, kedy hľadíš každý deň, tak bude tvojho semena. Čiže potom prišla noc a na púšti ním to veľa oblakov. Nikda. A nebo je plné. Abraham, kým ležal, viete, väčšina z ľudí, keď už ide spať, keď si ľahne na posteľ, tak veľké plány, čo my všetko sme chceli spraviť, prechádzajú z naše myšlienky, čo všetko načne spraviť zajtra, na pozajtra, hlboké myšlienky, čo sme chceli postiť v našom živote, či sme ní, to prechádza cez nás. Viete, Abraham, keby si ľahol na posteľ v svojom šiatri, ak pozrel v oka, tak videl to Božie zasľúbenie. Taktiež, ak rozmýšľame o
hlbšom význame tých slov, našich najkrajších dňom, keď sme plní istote, sme istí, že Božie zasľúbenia sa splnia. Vidíme ich všade okolo nás, vidíme ich všetko. Večere prídu zlé dni do našich životov, prídu dni, keď nie sme istí, prídu dni, keď tma nastane. Ale Boh ti aj vtedy hovorí, pozri hore. Hviezdy sa aj ďalej tu. A kýmkoľvek sa hviezdy tu, Abraham, to, čo som ti zasľúbil, to sa aj splní. Keď sa cíti, že je všetko dobre v tvojom živote, a keď sa cíti, že je tma v tvojom živote, aj vtedy, ja ti dám príklad. Keď ti bude upomínu, že to, čo som sľúbil, ja dokončím. Ja dokonám. Nie preto, že si zaslúžil, ale preto, že som ja, živý Boh. Božie slovo nám hovorí Tesalonicanom, 1. Tesalonicanom, 5. kapitoli, 24. verš. 1. Tesalonicanom, 5:24. Verný je ten, ktorý vás volá, ktorý aj učiní. Verný je ten, ktorý nás povolal. Verný je ten, ktorý hovoril do našich srdc. Verný je ten, ktorý nám dal toto slovo. A ktorý všetko, čo žiada od nás, sme dôverovali. Že či na je toto period, ktorý je krásny v živote, alebo toto period, ktorý je ťažký. Ak nevidíš piesok, tak vidíš hviezdy. Nezabudni na to. A nevidíš hviezdy, piesok je vždycky tu, aby ťa upomenul. V každých okolnostiach Boh tomu, kto je hotový počúvať na jeho hlas, zopakuje svoje zasľúbenie pre teba. Boh každému jednému zopakuje to, čo mu zasľúbil, že spraví v jeho živote. Lebo je verný ten, ktorý vás volá a ktorý jej učiní. My sme, naša sila, naša schopnosť, ak čo sme už počuli, sa absolútne nie je dôležitie pre Boha. Ale naučme sa dôverovať jemu. Ďalej Božie slovo nám hovorí 5. Mojžišova 7:9. Božie slovo tu znovu opisuje Božiemu národu na silnej generácii, kto je ich Boh. Božie slovo hovorí, budeš vedieť, že Hospodin, tvoj Boh, je Boh. Alebo druhý preklad hovorí, budeš vidieť, že Hospodin, tvoj Boh, nie je človek. A že je silný Boh, verný, ktorý ostriha smluvu a milosť s tým, ktorí ho milujú a ktorí ostrihajú jeho prikázania do tisíceho pokolenia. Budeš vidieť, každý jeden, kto zostaneš pri Bohu, každý jeden, ktorý sa nevzdáš, svojho osobného vzťahu s Bohom. Každý jednom, ktorý sa nevzdáš žiť s Bohom na každý deň, budeš vidieť, že Hospodin nie je človek. Že Boh je Bohom. A že ostriha svoje slovo. Čo to znamená? Že verný svojmu slovu. Že splní to, čo zasľúbil. Každému jednému. Každý jednom, kto ho neopustí. Každý jednom, kto ho miluje a kto zostane pri ňom, kto bude spĺňať jeho prikázania. Každý jednom si uvedomí, alebo dlho, alebo pozdejšie, že Boh je Boh. Boh sa nemení. To isto povedal spisovateľ Tesaloničanom 2000 rokov, alebo aj viac, 4000 rokov posle toho. Verný je ten, ktorý vás volá. Lebo to skúsi každý jednom, kto žije s Bohom, osobne, na každý deň, kto svoju dôveru vkladí v Boha. My ľudia sme takí, že nenaveky sme vodení tým, nenaveky také veci môžeme vidieť ponad okolnosti. Nenaveky máme silu sa zodvihnúť ako orol. Veraz vradíme na problémy z perspektíve žabe. Vidíme veľmi všetko veľko pred nami. A Boh nás povolával, sme sa ako vták pozdvihli ponad to. Videli, že ponad všetko to je Boh. Akékoľvek veľké problémy sa nám vyzerajú, keľkoľvek vyzerajú také, že všetko, čo sme boli istí, že sa stane v našom živote, že nám Boh praje, oni nám ukazujú, že nie je tak. Ale Boh ťa povoláva dnes, pozdvihni sa ponad to. Pozri sa na veci z mojej perspektívy. Ak nevidíš ten piesok, je už taká tma okolo teba, tak pozdvihni oči hore, pozri sa na hviezdy. To, čo som zasľúbil, to splním. Boh povedal Abrahamovi, požehnám? Áno, požehnám ťa. Ak si nepočul prvý raz, tak budeš počuť druhý raz.
lebo ja, Hospodin, požehnám, áno, požehnám teba. Žalmista píše 69. žalme. Dávid, ktorý mal, ako všetci dobre vieme, mnoho zasľúbení od Boha. Dávid, ktorý bol prechádzal cez ťažké situácie od svojej mladosti. Viete, jeden človek povedal, že aby si bol naozaj muž Boží, tak ako Dávid, musíš mať Saula a musíš mať taktiež aj Absalóma. Musíš sa dokázať aj tým pred tebou, ale by skúšený aj tým a posle teba. A zostať verný aj v svojich chybách, aj v cudzých chybách. A Dávid bol človek, ktorý bol naozaj mimoriadne dokázaný. Ako pomazaný muž. Muž, ktorý nikdy nespravil nič Saulovi. Prišiel na vlast a robil to, čo mu Boh povedal. Viete, aj prišli momenty, keď Dávid spravil svoje chyby a trpel následky svojich chybov. A muž s veľkým a zasľúbením prechádzal cez temné obdobie. A hovorí 69. žalme, zachráň ma Bože, lebo mi došli vody až po dušu. Hrúžam sa v hlbokom bahne a nie je to na čom zastať. Vošiel som do hlbín vod a zalial ma valiaci sa prúd. Ustal som od svojho volania, moje hrdlo vyschlo, moje oči zomdleli, kým očakávam na svojho Boha. Mnohokrát sa my cítime takto. Cítime sa, že voda nám prichádza už po hrdlu. Kým spróbujeme si zastať na niečo pevné, cítime len bahno. A kým voláme, tak naše hrdlo je suché. Viete, Dávid sa obracal na dobrú adresu. Hľadal živého Boha. A zdalo sa mu v tom momente, že je sám, že je opustený. A mnohokrát my prechádzame cez také obdobie. Jeho nepriatelia sa mu vysmievali, klamy o ňom sa šírili. Ľudia v nich verili, kráľovstvo kapalo pred ním, dôvera v ľudí, keď im von vydobil všetko, čo mali. Viete, ale Dávid nezakončil tento žalm takto. Zakončil u víťazstve s Bohom. Tak je to okolnosti, tak je to situácia, lebo aspoň, že sa my cítime, že nám je až takto zle, to príde do každého jedného života. Ale ten, ktorý je tehotný s Božím zasľúbením, ak sa nastaví vysielať Bohu a neobráti svoj pohľad na druhé veci a nedá svoj dôver v druhé veci, Hospodin hovorí dnes nám, požehnám, áno, požehnáť. Každý jeden si uvedomí, že ja, Hospodin, nie som človek. Ja nie som ten, ktorý povie, zajtra ti prídem pomôcť a zajtra sa potom nehlásim. Ja nie som ten, ktorý poviem 100%, jo, toto je zámer plno za teba, a keď prídeš o týždeň, ja, vieš, prišiel druhý a ponúkol viac. Ja nie som človek. Čo poviem, to splním. Vždycky. Áno, niekedy nie v čas, keď ty očakávaš. Áno, niekedy nie na spôsob, kedy ty očakávaš. Ale splním to, čo som ti zasľúbil. Zasľúbenie, keď máš tejto knihy, sa splnia. Tak zostaneme verní Bohu. Nech vás Pán požehná. A želám vám každý menej. Nech v najcenších chvíľach svojho života sa pozriete na hviezdy. A najlepší dňa svojho života, tak si neprestanete všímať piesok, ktorý je okolo vás. Že Hospodin je všetko pre nás. Hospodin je zdroj všetkého dobrého v našich životách. Nech vás požehná. Amen. Nech vás požehná Hospodin.